for the ride, there'll be many, many ups and downs. Like the waves of the ocean. Return me. Hlavným cieľom tohto obchodu je naučiť ľudí piť dobré a kvalitné espresso, aby bolo zdravé. A zároveň vzdelávať ľudí v oblasti kávového a čajového sveta. Listen closely, lifted high. But all things, see all things, yeah, all things. Druhou dôležitou vecou, prečo to robím, je budovať vzťahy so zákazníkmi. Aby sa zákazníci k nám radi vracali. Aby odchádzali stadiaľto pozitívni, čo sa nám zatiaľ celkom darí. When our loved ones leave us, we often cry. We don't know where we're going, but we know where we've been. With this love in our hearts, there can be no sin. Give it all to the sky, rest your mind. The world keeps turning. The world keeps turning. U nás v obchode Vertičio si zákazník môže vybrať z čaju, kávy a čokolády a z príslušenstva, ktoré sa skladá od čálky až po kávovar. Well, it gets merry like a merry-go-round. It gets cool like a frozen winter. Well, I change like summer fall, but I know love's all in all. Čím je káva Vertičio iná ako ostatné? Tým, že dbáme na kvalitu zelených zrn, skadiaľ pochádzajú, dôsledne vyberáme pôvod miesta, kde sa pestovala káva. Ďalšou vecou je, že pražíme kávu vždy čerstvú, aby zákazník ju dostal čo najčerstvejšiu. Well, all things, they must pass. I'll say all things, yeah, all things, they won't last, yeah. We could go 1,000 miles in the blink of an eye. Našim zákazníkom ponúkame kávu na mlynčekoch. Každý týždeň máme nastavené iné 3 kávy. Prvou je obľúbená Boulevard Espresso Blend. A ďalšími dvoma sú kávy, ktoré každý týždeň meníme, aby zákazník prišiel na tú chuť, ktorá jemu najviac vyhovuje. Pre veľký záujem o kávu Vertičio pripravujeme aj e-shop, ktorý bude čoskoro spustený a kávu si môžu tak vychutnať už nielen Žilinčania, ale celé Slovensko. Takže je sa na čo tešiť.